Keď pred 20 rokmi ma oslovili ľudia z CV, že aby som si skúsil urobiť fotoknihu. Že odtedy som v podstate si dal urobiť veľa tých kníh, pretože ten papier má úplne inú poéziu, ako má proste fotka na displeji. Fotka na displeji svieti síce, ale papier má také tie zamatové spomienky. Tie fotoknihy sú dôležité. Mňa keďže oslovilo Holandsko ako také, ako krajina, tak ja som si urobil takúto knižku z Amsterdamu. Oni tam všetci chodia na bicykloch, preto sú zdraví. Aspoň si myslím. No a samozrejme tá kultúra v parkoch a tak ďalej, že tam ľudia žijú ako si voľnejšie. Takže Amsterdam som si zamrazil do tejto fotoknihy. Potom som voľne naviazal na takú maličkú knižku. To ja myslím, že je lepší formát na to, čo som chcel. Ja vám vysvetlím, prečo je štvorcový ten formát. Prečo som si zvolil štvorcový. Dobre vieme, že teraz fotíme väčšinou na výšku kvôli sociálnym sieťam, ale ja ako staromilec ešte som fotil aj takto na šírku. Čiže keď tu máme fotky na výšku aj na šírku, tak lepšie je zvoliť štvorcový formát, pretože keď sú vedľa seba, tak tá na výšku nestráda, jak by som povedal, ale zmestia sa krásne vedľa seba, že vlastne nemusíte ju orezávať, aby sa tam zmestila. Takže preto ja väčšinou volím štvorcový formát. Je to aj ako darček, viete, že je to krajšie. No a tuto máme jednu fotoknihu, ktorú mám tak na pamiatku. A to už som nefotil ja, ale som to poskladal z fotografií iných fotografov, profesionálov, ktorí fotili moje vystúpenie, mojich hostí. Tu je Zuzka Smatonová, Janek Ledecký. Potom tam mám Petra Jandu ako hostia. Takže bolo to veľmi pekné. Ja si myslím, že tuto sú. Myslím si, že je to pamiatka na tie koncerty, na to turné k 30. výročiu. Odtedy samozrejme chcem si dať urobiť ďalšie fotoknihy, pretože už bolo výročie zase o 10 rokov a tak ďalej, čiže v mojej 60-ke. Fotoknihu sa oplatí mať, pretože predsa je to len niečo také viac ako fotografie digitálne. Proste je to iné. Sú tam fotky pokope a ticho spia. Občas to otvoríte, potešíte sa a zase zatvoríte.